Brána 20. Metamorfóza. To, že to môžem urobiť, neznamená, že to musím urobiť. Svoju stratégiu používam na stanovenie svojich krokov a robím veci, ktoré sú pre mňa správne. Predstavujem dvere do vesmírnej dokonalosti a vstupný bod pre činy, ktoré vytvárajú božský poriadok. Práve v mojom nekonaní spočíva moje konanie. Zadanie. 1. Ako sa cítite, keď nič nerobíte? 2. Sú vo vašom živote miesta, na ktorých ste zaneprázdnení bez smeru? Bojujete s vyhorením? Cítite sa byť tak efektívni, ako by ste si želali? 3. Sú vo vašom živote miesta, kde sa potrebujete ujať vedenia a delegovať? 4. Definujte svoju osobnú silu. Aktivujete ju naplno?